Čaute, volám sa Parazit a teraz vám ukážem, ako sme na vlastnú pesť cestovali do Bulharska. Povedal by som vám, že budete potrebovať nejaký ten anglický jazyk, ale reálne slovenčina je taká blízka ich jazyku, že sme sa dorozumeli aj bez angličtiny. V prvom rade si rezervujete logicky letenku. Najlepšie na stránke priamo leteckej spoločnosti, tak vás to vyjde lacnejšie. Následne si už môžete aj ubytovanie vybavovať a tých je plno. Do Burgasu sme sa dostali veľmi rýchlo, v podstate nám to zobralo do 2 hodín. Treba si však dávať pozor, do lietadla sa nastupuje síce random, ale sú ľudia, ktorí si zakúpia miestnenky. Sú potom ľudia, ktorí majú prednostný nástup, ale tuším, že bez miestneniek im je to na 2 veci. Takže je možné, že keď nastúpite, ešte vás niekto z vášho miesta aj vyhodí. Personál v Bratislave bol veľmi priateľský, na letisku sme všetko vedeli vybaviť, dokonca sme prekročili aj kilogramy v rámci batožiny, čo nám naúčtovali ako ďalšiu batožinu. Tento kompromis zo strany personálu nám ušetril dosť veľa peňazí, čo som ešte netušil, ale takto to chodí, keď nekontrolujete svoju ženu, čo vám balí do batožiny. Problém vznikol len na strane Bulharska, tam sme už mali reálne problém na letisku, ale to vám dám do ďalšieho videa. Keďže sme let vybavili bez cestovnej kancelárie, museli sme myslieť aj na to, ako sa dostaneme z letiska priamo do hotela. To sme vedeli jednoducho vybaviť cez kontakty, cez WhatsApp, kde sme si dopredu dohodli ceny za taxík. Čo nebolo ani také strašné, keď sa dobre pamätám, stálo to nejakých 30 €. Tieto kontakty nájdete bez problémov na internete priamo na taxislužby a viete s nimi komunikovať bez problémov, keďže im viete písať po slovensky a cez Google Translate si to prekladajú a odpisujú vám. Cestu tam a späť na letisko sme mali dohodnuté už dopredu. Toto bol môj prvý hotel, kde som nestretol recepčnú, ale že vôbec. Deň dopredu alebo 2 dní dopredu sme dostali priamo kód od našej izby, čo vyriešilo problém, že sme nemuseli kľúče zbytočne nosiť so sebou na pláž alebo hocikam. Prvý deň som nenatáčal, takže teraz vám ukážeme izbu, ako vyzerala v podstate s naším bordelom. Izba bola malá, akurát, aj s televízorom, v podstate vybavením, takže skôr by som povedal, že apartmán je hotel, ako som povedal na začiatku. Mali sme malý balkón, vlastnú kúpeľňu. Kúpeľňa ma trošku prekvapila, konkrétne krivé vécko, nevadí, to sme nespôsobili my, ale reálne to tak bolo. Následne, čo som si všimol z sprche, tieto otočné kohutiky, to som už dávno nevidel a furt ma srali. Fén sme si zabalili, takže toto bola zbytočná vec, neviem vám povedať ani, či to fungovalo. A toto sme tiež nespôsobili my, ale bolo to nejak tak divne namontované. Izba obsahovala aj balkón, takže mali sme pekný výhľad na ľudí, ktorí si asi dosť priplatili za hotel a v podstate na cudzí bazén, ktorý nám nepatril. Náš bazén bol vzadu, takže konkrétne tento, dosť veľký bazén, hlboký, takže perfektne sa dalo plávať a kúsok odtiaľ sme mali takéto schody dole, ktoré nás doviedlo v podstate na túto pláž, ktorá vyzerá ako súkromná, ale súkromná nie je. Takže mali sme v blízkosti asi 50 metrov piesočnú pláž. Takto nás dovolenka, konkrétne za letenku, za ubytovanie, za taxík na letisko a späť vyšlo konkrétne na 1039 €. V ďalšom videu vám ukážem, čo všetko sme navštívili. Delfinárium, Barnu a veľa iného. Nesebar konkrétne, slnečné pobrežia, viac ďalších zaujímavých vecí. Konkrétne sa porozprávame o jedle, čo sme konkrétne jedávali, aké sú ceny, čo sa oplatí, čo sa už neoplatí. Plus ďalšie problémy, ktoré nám vznikli pri organizovaní výletov alebo v prípade cesta späť, do akých problémov sme sa dostali. Takže nezabudnite kliknúť na odber a vidíme sa v ďalšom videu.